Čus, ja som Soran z SVK a vítam vás u ako prvého takého videa. No to prvé bolo informačka, ale toto je už prvé ako také. A je to ako si stiahnuť Minecraft Varese 1.7.4 launcher. Alebo je, no. Stránku vám dám do popisku, toto si nevšimajte nič, iba to stiahnite. Keď sa vám to začne sa to stiahovať, ale počkajte. Začne sa to stiahovať a budete to mať toto. Otvoríte to a Minecraft by už mal ísť. Teraz vám ešte niečo ukážem k tomu. A ešte ja mám na sluchátkach mikrofón a teraz mi spadli a ešte vám chcem niečo povedať. V minulom videu som vám nepovedal, že mám malého brata. Čaute. No, vždycky keď prídete, môžete si napísať meno, napríklad Debil. A teraz keď to zruším a pôjdem na Minecraft, tak štiknete play, teraz počkáte. No a sem vám napíše, že debil, že či chcete hrať za debila, alebo ste hrali za debila minule, nie? Tak vystlačíte play, alebo si napíšete meno. No ale toto je už všetko od tohto videa. Jak sa vám video páčilo, dajte palec hore, like, koment, odber a to je všetko tohto videa. A čus.